Vyše 100 rokov má dobrovoľný hasičský zbor v Hodruších Hámroch, ale hovorím konkrétne o dobrovoľnom hasičskom zbore na Kopaniciach. Môže mi to potvrdiť dlhoročný aj veliteľ, aj príslušník tohoto zboru, pán Šturák, ktorý v týchto dňoch dostal aj nejaké ocenenia, ale poďme pekne po poriadku. Prečo vy teda ste sa a kedy ste sa stali takýmto dobrovoľným hasičom na Kopaniciach? Mňa už zaujímalo hlavne od detstva. Chcel som byť hasičom z toho dôvodu, že môj starý otec Juraj Trenčan bol veliteľom. Chodieval som s ním na rôzne akcie, cvičenie, ktoré v tom čase v obci robili. Chodieval som s ním aj na letných mesiacoch na kontroly protipožiarne, hlavne keď bola žatva. Do požiarného zboru som prišiel v roku 1972. To už ako dospelý, alebo ešte ako dieťa? A už ako 16-ročný, pretože v tom čase nemohli byť ako... Nebolo tu detské ako cvičenie pre deti. Tak ako je to teraz, že sú ako rôzne. Je to teraz, tedy to ešte nebolo. Čiže v podstate až keď ste dospeli po 15-ke, tak ste... A v roku 1975 som spravil kurz na strojníka a bol som strojníkom 17 rokov. Potom som spravil kurz na veliteľa, ktorý som robil 21 rokov. Po roku 2013 ja som odovzdal ako hasičstvo druhému mladšiemu veliteľovi Oldovi Henželovi, ktorý pokračuje v mojich šlapajách, ako sa hovorí. Jasné. Čo vtedy, za tie roky, kým ste teda boli tým veliteľom alebo aj príslušníkom, čo sa tu také v obci dialo? Pričom ste teda, pýtam sa, zasahovali? No tak väčšinou boli zásahy také, že vypaľovanie tráv, čo boli, alebo taký najväčší požiar, čo sme mali, tak to mal pán Buštor Ján, ktorý mu zhorela stodola, kde mal stolárskú dielňu a dobytok. Tak to bol ako náš najväčší zásah, ktorý sme museli riešiť. Ako nikomu sa nič nestalo, majetok? Nikomu sa nič nestalo, jedine, čo sme museli vyviesť dobytok z maštali, no a potom robiť ako zásah. Asi ste sa zúčastňovali minimálne tieto ostatné posledné roky vaše nejakých súťaží. Teda neviem, či to bolo aj, bola kedy také súťaže v 70. rokoch alebo ešte predtým 50. 60. keď teda... Bývali aj v tých rokoch 50. 60. ale ja som sa vtedy ešte nezúčastňoval. Ja som sa zúčastňoval až potom, keď som bol ako člen dobrovoľného hasičského zboru. Chodili sme pravidelne na súťaže, ktoré sa usporiadali v obci alebo v okresné súťaže. Také... A teda počas vášho veliteľovania, vy alebo teda vaši zverenci, kde ste a čo najvyššie ste teda doniesli, aké ocenenie? No tak ocenení toho je viacej, to vám môžem potom ukázať, ale hlavne tých ocenení potom už bolo po... Keď prebral ten druhý veliteľ, vtedy vznikli aj druhé družstva ako mladší hasiči, aj ženské družstva. Vtedy bol ten rozmach taký najväčší, že tie družstva donášali ocenenia. Pred pár rokmi, teda konkrétne v roku 2011, tuším, za vami je jedna taká striekačka. O čo išlo? Bola to veľká slávnosť vtedy? Áno, mali sme tú slávnosť, to bolo storočnica tejto štvorkolesovej hasičskej striekačky, ktorá je, má znak rakúskej orlicou. No a vtedy som sa aj pričinil pre jej obnovu. No a vtedy sme mali aj veľké oslavy tejto storočnice. No, diváci vidia, že to má svoju vlastnú budovu. Asi je to teda pôvodná budova hasičskej zbrojnice a v podstate sa s nej stala taká expozícia, také maličké múzeum. Áno, ostalo to len na túto
príležitosť, pretože máme dve hasičské zbrojnice, alebo teda garáže, ktoré máme na autá, ktoré hasičské, na hasičské autá, ktoré používame. Čiže toto ste vyslovene... To sme vyčlenili na tento účel. Ako expozíciu. Hej. Je tu aj niečo iné? Dá sa sem teda, ak by niekto sem chcel prísť, tak popozerať niekde vnútri niečo? Ešte nejaká iná expozícia? No, tu sú hlavne táto striekačka, táto miestnosť a potom máme ako výstavnú skrín, kde sú ocenenie naše, ktoré sme dostali za tieto súťaže. Jasné. Fajn, tak keď sme už pri tých oceneniach, aj vy teda osobne ste získali počas teda svojho veliteľovania alebo teda pôsobnosti všeobecne množstvo ocenení, však napokon to vidíme na vašom saku, koľko medailí, tak skúsme od tých najstarších a dostaneme sa po to najnovšie. Tak to prvé ocenenie som dostal v roku 2011 za príkladnú prácu, potom za zásluhy. Druhé 2015 a 2018 som dostal za mimoriadne zásluhy. Na základe toho, že okresný výbor dobrovoľného hasičského zboru ma navrhol na ocenenie člena dobrovoľnej hasičskej ochrany. No a bol som ocenený v Bratislave 26. mája v roku 2022 a bolo to najvyššie vyznamenanie, ktoré som prebral od prezidenta Slovenskej republiky dobrovoľného hasičského zboru Pavla Čelucha. Čiže vyššie takéto vyznamenanie takýto dobrovoľník už vlastne získať nemôže. Toto je najvyššie, ktoré som mohol dostať. Tak fajn, tak gratulujeme takto dodatočne pred mesiaca v podstate, keď ste si to tam boli prevziať. Vy ste ešte teda činný, alebo už sa len tak pozeráte z povedla na týchto mladých? Dá sa povedať, že už som činný len tak ako čestný člen, že chodievam ako na schôdzi a nejaké rady ešte, ktoré potrebujú, ak sú odo mňa, tak dostanú. No a ako to teda vidíte s týmto vašim dobrovoľným hasičským zborom na Kopaniciach? Teda kam smeruje? Ide správnym smerom? Je záujem? Sú tam mladí? Ja si myslím, že záujem je. Mladí sa snažia na tieto súťaže chodiť. Najhoršie bolo tieto 2 roky, čo sme mali... Tá koruna, čo bola, tak vtedy to tak zabrzdil. Sa trošku taký útom. Ale dúfam, že sa to ďalej rozbehne a bude to pokračovať. Tak ako so všetkým. Dúfajme, že to teda rozbehnete aj vy tu na Kopaniciach. Takže ešte raz gratulujem k týmto všetkým úspechom a medailám a ďakujem za váš čas. Ďakujem pekne.